Pozdravujem vás priatelia pri ďalšom matematickom videu. Dnešná téma je kvadratické rovnice. Pripravil som si pre vás 3, kde budeme vidieť určitý odlišný spôsob riešenia. Zopakujme si na úvod pojmy kvadratický člen, lineárny člen, absolútny člen. Zopakujme si, že keď je diskriminant väčší ako 0, tak má to 2 korene. Keď je diskriminant rovný 0, má to 2 rovnaké korene, čiže vlastne 1. A keď je diskriminant záporný, tak kvadratická rovnica nemá riešenie v obore reálnych čísel. Poďme na tú prvú. To som si pripravil také jednoduchšie niečo, kde vidíme ten kvadratický člen, lineárny, to je 3x, a absolútny. Tak môžeme napísať vzorec pre diskriminant, to je pri kvadratických rovniciach alfa, omega, vedieť vzorec na diskriminantové korene, bez toho sa nepohneš. Poďme na to. D sa rovná B na druhú minus 4AC, takže dosadím. B je minus 5 na druhú, minus 4, Ačko je 3, hej, Ačko je 3, Bčko je minus 5, Cčko je minus 2. Takže máme 25 plus, pozor, keď tu máš minus a je tu minus, tak je to plus, 24, takže 49 je výsledok a ideme rátať prvý koreň. Môžem napísať, že x1, 2 sa rovná minus b plus minus odmocnená z d lomeno 2a, takže 5 plus minus odmocnená z diskriminantu je 7 a v menovateľi je 6. Takže z toho vyplýva, že x1 bude 12 lomeno 6 je 2 a x2 bude 5 minus 7 je minus 2 lomeno 6 je minus 1/3. Takže to máme prvú kvadratickú rovnicu, kde sú všetky 3 členy. Čo vidíme tu? Tu absentuje ten absolútny člen. Je tam len kvadratický a lineárny. Samozrejme, ty to môžeš vypočítať aj pomocou diskriminantu. So známym vzorcom b na druhú minus 4ac, kde bčko je teda 1, ale c je 0. Tam chýba ten absolútny člen, čiže toto celé je 0 a môžeš rovno napísať, že diskriminant je 1. No a potom korene minus b, čiže minus 1, plus minus odmocnina z 1 lomeno 4. Takže z toho vyplýva, že x1 bude minus 1 plus 1 je 0 a x2 minus 1 je minus 2 lomeno 4 je minus 1 polovica. Ale v tomto prípade to nemusím rátať takto. Ja si totiž môžem vyňať x pred zátvorku dostanem x krát 2x plus 1 rovná sa 0. Čo z toho vidím? Aby to bolo rovné 0, tak sú tam dve na to situácie. Prvá situácia je, že x je rovné 0 a druhé odtiaľto je minus 1 polovica. Práve to, čo sme vyrátali. Čiže v takomto príklade nemusím ani rátať diskriminant a korene, ale takto jednoducho to spravím a z toho už vizuálne vidím, že kedy sa to bude rovnať 0 v dvoch prípadoch. 0 a minus 1 polovica. Poďme na tretiu kvadratickú rovnicu. Tam absentuje lineárny člen. Čiže b je vlastne 0. Takže keď je b 0, tak môžem to napísať vlastne len ako minus 4ac.
A keď dosadím, tak dostanem 36. No, zase, korene. Minus b plus minus odmocnenosť d lomeno 2a. V tomto prípade to bude len plus minus odmocnenosť d lomeno 2a, lebo b je 0. Takže z toho vyplýva, odmocnenosť 36 je 6, čiže 6 lomeno 2 krát 9, čo je 6 18, to je 1/3. A to je vlastne koreň x1 a x2 zmení sa len znamienko, čiže minus 6 lomeno 18 je minus 1/3. Čo mi z toho vyplýva? Že keď sú takéto korene, tak to viem napísať ako x minus 1/3 krát x plus 1/3 ako súčin. A to mi pripomína, že som zabudol rozdeliť na súčin tú prvú rovnicu. X minus 2 krát x plus 1/3 by nám skúškou správnosti malo dať toto, čiže x na druhu a tak ďalej. Nám to potom hodí. No. Je to dobré? Niekto z vás sa ani neozýva. Prečo? Musí tu byť trojka. Tá je tam vždy, alebo respektíve to Ačko pri kvadratickom člene, lebo potom by nám tým rovnosemením nevyšla skúška. Teraz to vyjde. Takže za túto veľkú operáciu mi dúfam dáš like a odber. Teším sa na budúce pri ďalších videách.